je tu dôležité niečo v minulosti, niečo, čo ešte nie je vyriešené, čiže opäť nejaká karmická záležitosť. Uši sú pre vás veľmi dôležité a to, čo počujete. Čiže cez uši ku vám prichádza aj tá anielská pomoc, aj celkovo dôležité záležitosti v tomto období. Prichádza sem do života veľká zmena. Môže byť z toho aj niečo veľmi smutné. Keď prichádzajú smutné veci, treba to samozrejme precítiť, ale z toho smutku sa treba čo najskôr dostať opäť do pozitívnych vibrácií, do pozitívnych emócií. Treba vidieť to svetlo na konci tunela. Všetko zlé prináša do života niečo dobré. Treba sa sústrediť na to dobré, čo to prinesie. A treba byť za to dobro vďačný. Pozrieme sa na dvojku. Takže v mesiaci jún pre vás, čo ste si vybrali dvojku, je tu dôležitá nejaká komunikácia, akákoľvek, cez e-mail, cez mobil, respektíve priamo ústna komunikácia, alebo aj komunikácia so svojimi vyššími a s anielmi. Čiže tu je niečo veľmi, veľmi dôležité, čo sa máte dozvedieť, nejaká dôležitá správa. Máte dôležitý životný účel, dôležité poslanie, niečo je potrebné v tomto období urobiť. Samozrejme, nejdeme to konkretizovať, pretože nie každý má urobiť to isté. Ak už ste urobili to základné, čiže riešite karmu, ste anielsky očistení, postupujete ďalej, nespíte na vavrínoch, viete, že tých karmických vzťahov máme v živote veľmi, veľmi veľa, pretože žiadne stretnutie v živote nie je náhodné. Karmu máme so základnou rodinou, matka, otec, súrodenci, vlastný, nevlastný, partner, deti, partnerová rodina, starí rodičia, kamaráti, susedia, kolegovia, minulí, súčasní. Keď nikoho opakovane stretávate, alebo sa vám vracia na ňo myšlienka, alebo sny o ňom, tak to je všetko nevyriešená karma. Až potom do vášho života môže prísť to zlepšenie, to presvetlenie, tá odmena. Pozor na to, ak si niekto myslí, že teda vyrieším nejakých 5 alebo 10 karmických vzťahov a potom už bude život o odmenách. To by mohlo byť vtedy, ak by ste naozaj boli na nejakom opustenom mieste, kde nestretávate nikoho, ani zvieratá, ani rastliny. Sú tam nie. Ste vo váku. A kto takto vo váku prebýva? Nikto. Sú medzi vami tí, ktorí už majú naozaj mnoho vzťahov vyriešených karmických a vidíte, že stále do života prichádzajú veci, ktoré sú výzvou.
Samozrejme, vy, ktorí už máte vyriešené všetky karmické vzťahy, čiže desiatky karmických vzťahov, a sa udržiavate anielsky očistení, nevyrábate novú karmu, pretože aj toto je veľmi dôležité, tam už prichádzajú naozaj veci len za odmenu. Tam už zlepšujete život veľmi rýchlo sebe aj ostatným okolo vás, pretože každý sa prispôsobuje. To dobro sa prispôsobuje dobru a to zlo potom odchádza tam, kde má živnú pôdu. Treba dôverovať, treba veriť, že sa veci zlepšujú a treba si aj všímať, že sa zlepšujú. Treba byť za to vďačný. Pozor na túžby, pozor na ambície, pozor na to, čo je pre vás dôležité, čo by ste v živote chceli. Či to naozaj je aj želanie vašej duše. Skúste si pri meditácii vlastnej individuálnej alebo aj teda si môžete meditáciu objednať u mňa. Skúste sa tam napojiť na svoje vnútro a zistiť, čo tá duša by si želala, respektíve si skúste predstaviť, že ste dosiahli ten svoj cieľ, že tá túžba je naplnená. Či naozaj budete šťastní a spokojní a ako dlho vám to šťastie a spokojnosť vydrží. No, pozrieme sa aj na tú šesku, keďže tu má byť niečo dôležité. Niečo naviac. No, najťažšia karma, ak ešte nemáte karmu vyriešenú, sa aj v júni môže objaviť, pretože v každom mesiaci sú dni, ktoré sú karmické. Či už ten mesiac sám o sebe karmický nie je, takže nebude to len oddych pre každého. Tam, kde sa nestihli veci doriešiť, alebo sa tam zahála s ich riešením, otáľate, nie ste ochotní to dať do poriadku, tak tam aj tá najťažšia karma sa prejaví. Ale je tam pripravený pre vás úspech, môžete to všetko zvládnuť, ak budete robiť to, čo máte. Ak sa tam tá karma vyrieši. Môžete byť zmetení, môžete byť prekvapení, môžete byť dezorientovaní, pozor na očakávania. Ak sa tam zvládnu vo vašom živote naozaj vyriešiť tie najťažšie záležitosti, veľká sloboda tam pre vás prichádza. Toto je pre vás pripravené. A cesta do svetla. Treba si zistiť, či naozaj sa na tej ceste do svetla nachádzate, či žijete v súlade s plánom svojej duše a s plánom sveta. Je väčšina ľudí, ktorí toto nežijú. Je veľa ľudí, ktorí klamú samých seba, že to, čo robia, je dobré. Pritom tá ich duša vnútri plače. Čo sa prejavuje samozrejme problémami, a teda najmä zdravotnými. No a ešte tu máme ženu. Ak ste ženy vy, ktoré ste si vybrali teda tento výklad, tak vy máte možnosť hýbať vecami. Ak ste vy muži, tak tú možnosť pohybu má v rukách žena.
Nie všetci sme na tej strane, kde nám niekto spláca karmu.